Viete, prečo sa hovorí lítkam, že sú to druhé srdce? Pretože silné lítka nielen pomáhajú pri chôdzi a pohybe, ale stláčajú žily na dolných končatinách. Pomáhajú tak tlačiť krv späť k srdiečku odkysličenú, znižujú riziko opuchov nôh, zlepšujú aj naše žilové návraty, pôsobia proti trombóze a znižujú riziko krčových žíl. Silné lítka znamená aj silné srdiečko. Každý deň by sme mali robiť výpony na špičkách, urobte ich aspoň 20 a po 20 ostaňte stáť vo výpone, napočítajte do 20 a potom pokračujte po 20 sekundách napríklad v ďalších 20 výponoch. Série môžete opakovať niekoľkokrát denne, zlepšíte tak stabilitu a posilnite svaly lítok, čo je veľmi dôležité pre vaše zdravie. Takže ešte raz, silné lítka znamenajú silné žily a silné srdiečko. Nebojte sa toho v každom veku.